tanečníčky tanečného odboru pri Základnej umeleckej škole Svetozára Stračinu v Detre sa venujú rôznym druhom štýla tanca. Školu a mesto Detva reprezentujú na celoštátnych súťažiach a medzinárodných festivaloch, kde vynikajú v tanečných, speváckych, ale aj hudobných číslach. Na dnešnej prehliadke sa predstavia s choreografiou Bollywood, kde stvárnia typický filmový tanec Indie Bollywood. Indický moderný tanec, známy aj ako muzikálový, sa inšpiroval rôznymi tancami iných národov, ako napríklad orientom, jazzom, ale aj hip-hopom.